Ahojte milí amatérski kuchári. Dnes som si pre vás pripravil takú rýchlu a jednoduchú kapustovú polievku s párkom. Začnem už tradične, keď si cibulku opražím na oleji. S cibulkou vždy opražím aj časť cesnaku. Cesnak pridávam trošku neskôr. Keď je všetko pekne do zlatova, tak vtedy pridám kvalitný rajčinový pretlak, ktorý tiež poctivo orestujem. Zbavím ho tým prehnanej kyslosti a zvýrazním jeho chuť. Keď je tento jednoduchý základ hotový, pridám tam nakrájanú kapustu. Premiešam, chvíľu osmažím a pridám celú rastcu, údenú mletú papriku, sol. Pridám párky, zemiaky a chvíľočku orestujem a potom si to zalejem pripraveným vývarom. Teraz varím cca pol hodinku, dokým nie sú zemiaky mäkké. Keď už sú zemiaky mäkké aj kapusta, vtedy si pripravím zo škrobu túto zátrepku a polievočku zahustím. Ja som použil solamil, ktorý som si zmiešal s tou údenou paprikou. Miešam to preto, aby mi polievka nestratila farbu. Moja obľúbená časť, pridám majoránku, rozvodiam celú kuchyňu a varím cca ešte 5 minút. No a pozrite, nevyzerá úžasne? Ak sa vám video páčilo, ďakujem za like, odber a prajem vám dobrú chuť a tešte sa na budúce. Zase niečo spoločne navaríme. Dovidenia! Ďakujem aj za prípadný komentár, či tú polievku poznáte alebo ju máte radi. Komentáre pomáhajú algoritmu, alebo ju zazdieľajte kamarátovi, ktorý ju má rád.